Takže čau, že všetci, vítam vás pri mojom ďalšom videjku a dnes už je to vlog konečne číslo 30. Minulo som sa trošku preriekol a povedal som, že to bola 30, ale bola to 29. A dneska som na tom istom mieste, kde minulé, lebo zase sme tu s friendmi mojimi a ideme pozrieť, či tu nenájdeme ďalšie zvieratá. Tentokrát už som sám, akože okolo som sa šiel pozrieť sám, ako už ne s Matúšom, friendom mojim tiež. A pozrieme, dneska už som videl dokonca jašterice, takže neviem, či nenájdeme niečo. Budem dúchať a no, môžete dať like, odber pre ďalšie video a teším sa na vás. Ak by ste na to zabudli, ako vyzerám, nič sa mne nezmenilo. Som taký istý ako v minulých vlogoch, také isté vlasy. Taká istá výška, neviem, výšku asi moc neukazujem na videa, ale uvidíme, čo ešte dneska nájdeme, keď tak dajte like na video. Odbery, pokiaľ ešte nemáte a ospravedlňujem sa za moje šušľanie alebo zakoktávanie, lebo točím po dlhšom čase. Takže môžeme si tu ešte rysu spustiť, uvidíme, či nenájdeme ešte nejakú ďalšiu. Takže vybrali sme sa ďalej, moc jaštery sme už nenašli, došli tam chlapci na motorkách, takže už tam moc toho není. A uvidíme, či ešte niečo nenájdeme, keď tak nejaké slepuchy, hady, uvidíme. Preto, aby sme ich našli, dajte like, možno to pomôže. Ale to už uvidím po videu, že čau. No, tak prišli sme na toto miesto, veľmi veľa slepuchov tu bývalo, uvidíme, že či to ešte niečo nenájdeme. Môžeme sa pozrieť pod prvú dosku, kde nič moc není. Dáme sa ešte pod túto. Kde tiež není, pod túto, ktorá je vlastne najväčšia. A našiel som tu niečo. Je to taký unikát Slovenska, by som povedal. Je to náš taký jedovatý obojživelník, salamandra škvrnita, ak by ste ho náhodou nepoznali. A vyskytuje sa vlastne vo vyšších polohách, ihličnaté lesy, väčšinou, alebo zmiešané. A nájdete ju blízko vody, alebo pod takýmto drevom, ako som ho ja našiel. Je to už, dospelá, aby som tak povedal. Že postupujem vedľa tejto kaluže, kde som kedysi vydal kuňky žltobruché, ale nevidím ich tu moc. A smerujeme na jedno rubanisko, na ktorom, ak si pamätáte, bolo jedno video, kde som točil, že patranie po užovke hladkej, myslím, že sa to volalo, ale aj tak som ju nenašiel. Takže ďalší rok sa ho určite pokúsime nájsť. Teraz sa pozrieme na toto rubanisko, či tam ešte niečo nenájdeme. Obrátil som tu toto drevo, ale skoršie ako som stihol natáčať, tak sú zaliezla vretenca, možno takáto veľká. Skúšame ho nájsť, ale moc to nejde, ale niekde do listov zaliezla, ale ak nejako nájdeme, tak ho určite natočíme. Takže vykopali sme ho, je extrémne naštvatá, ale skúsim pomôcť trošku. No poď, poď, poď. Je dobrá naštvatá. Tak bližšie kľudne, daj mobil. Konečne vretenica po veľmi, veľmi dlhej dobe som ho našiel. Takže dúfam, že sa vám toto páčilo, uvidíme, či ešte niečo nenájdeme. Moja vretenica po dlhej dobe, dlhé už nebol vlog, ako takýto z herpingu a podaril sa. Zatiaľ mám nejaké jašterice, nejaké, čo to máme, salamandru, vretenicu, ktorá bola tak naštvatá, že keby ma uhryznie, tak asi koniec. Tá kvalita je úplne super proste, ďakujem ešte raz. A uvidíme, či ešte niečo nenájdeme, len už nemôžeme byť moc pri tej vretenici dlho, lebo tam je toľko ľudí, že keby ju nejaká baba uvidí, tak asi udrbne. Takže skúsime nájsť nejakú ďalšiu, alebo uvidíme, čo nás ešte dnes. Takže postupujeme, ideme mojou obľúbenou skratkou do salamandrového lesa. Neviem, či si ho pamätáte zo starších vlogov, ale niektorí by ste si ho mohli pamätať. Takže našli sme tu muchotrávky červené.
veľmi pekné. Videl som aj nejakých ľudí s hrybmi, ale toto video moc o hubách nebude, vzhľadom na to, čo sme dneska našli. Takže dám tomu názov asi, že herping. Jediné východisko nemám. Takže toto bude pre dnešné videjko všetko. Bol to vlog číslo 30. Vyzerá to, že to je také šťastné číslo. Našli sme toho fakt dosť. Mohlo toho byť viacej, to hovorím každý vlog, ale čo povedať, užívajte život. Neviem, koľko ešte bude vlogov za tento rok, lebo blíži sa zima a vidíte, že v tých vlogoch už moc toho není, aj keď sme predsa len niečo našli. Takže uvidíme, koľko vlogov, ale dajte like, dajte odber a tešte sa na ďalšie videjka. Čau.